Nazdar tu jedený a dneska tu máme také trošku netradičné video. Netradičné bude v tom, že nie sme ani v dielni, ani nehráme hru, ale mám tu roztvorený jeden inzerát a jedná sa o Audi 80, ktorú idem dneska pozrieť a v podstate, ak by bola v tom stave, ako popisuje pán majiteľ, tak rovno naložíme a dovezieme domov. Pre istotu, ako to u mňa býva zvykom, ideme rovno vozíkom, lebo zbytočne sa ťahať na viackrát. No, tak pozrieme sa na ňu, ako vyzerá. Pozerám, že má značky, takže to už je pre nás veľká výhoda. Chyba je celý pred a tá kapota vyzerá extrémne domrvená. Čož by ma až tak extrémne neštvalo, to je vec, ktorá sa dá opraviť. Nie je tu motor, prevodovka je tam. Keďže je to 1Z motor, 1.9 66 kW, tak by ste tam v podstate mali vedieť dopasovať aj venko z oktávky 1.9, 81 alebo 66, pokiaľ sa nemýlim. No, ale čo si tu chceme pozrieť je, že väčšina hadíc, trubiek a podobne tam je. Tak to by sme mohli mať o problém menej. Všetky kapaliny budú vypustené. Dúfam, že je k tomu aj chladičová stena. Lebo bez toho sa s tým nepohneme. A celkovo to auto nevyzerá až tak extrémne zle. Povedzme si na rovinu, je to stará Audina. Malo to pozinkovanú karosériu, tak hádam, to až tak veľmi neskolabuje. Čo sa týka plechov, čo sa týka aspoň takto zo zadu a výfuku, tak to vyzerá celkom solidne ešte. Je to faceliftová B4, takže už to má aj ten krajší zadok a už ide trošku do obla, nie je to úplne do hranata. Stojí niekde v záhrade a po komunikácii s pánom, od ktorého to beriem, takže sa tomu začal venovať, začal to renovovať, ale ako si už na to nezišiel čas. Takže dobrý deň, predám túto nepojazdnú Audi 80 B4, karoséria je bez hrdze, mal som to ako projekt na zrekonštruovanie domov, že na to nemám čas, je to 1.9 TDI 66 1Z, po konzultácii s pánom je to pôvodný motor 1Z je v šrote a je tu blok z AFN-ka, v podstate bloky by mali by byť rovnaké, sú tam nejaké malé zmeny, ale to nič. To je najmenej. Mám k tomu aj motor, no treba sa mu povenovať, pretesniť, vymeniť vanivo, mal by fungovať. Hlava je tam po repase, takže už tu máme nejaký náznak toho, že ten motor bol skladaný. V obmedzenom rozpočte, ale myslím si, že to nebude až také zlé. Po prípade tie tesnené na tie motory nie sú drahé. Tuším, sada stojí nejakých 70 eur. Je k tomu aj nový zabalený športový nárazník. Ale to mi iba písal, tu má napísané, že iba nárazník, on mi aj posielal fotky, ale nemám ich tu. Tomiče, nápravu, zo pár ďalších vecí, cena je orientačná, kľudne sa vieme dohodnúť. Vhodná na projekt je aktuálne dočasne odhlásená, áno. Tak my sme sa rozprávali s pánom aj osobne, tak je to v trošku inom stave, ako to opisuje Tuna. A myslím si, že bude to stať za to. Pre mňa to je úplne pohodička. Dobre. Presunieme sa pomaly k autu. A tým štýlom, že ideme po revozík. A uvidíte, čo sa bude diať ďalej. No, tak je to Tuna. A pozrite sa sem. Opäť, nejaký je na cestách. Táto tu, malá mrcha, ktorá nemá veľmi rada servisy a STK-čky, je opäť živá, je na cestách a bude sa využívať ako ťahač pre všetky typy aut. A ešte si ju zvonku ukážeme, aby sa nepovedalo, že čo tu máme za stroj. No, aby ste si nemysleli, že ísť pre ten vozík je iba tak,
keďže ja svoj vozík nemám, ja si ho požičiam od kamaráta, tak aj na Kiu, ktorá je SUVčko, je táto cesta trošičku moc. Keďže odťahovku sa mi nepodarilo vybaviť a svoju ešte nemám, tak bohužiaľ musíme trpieť. A túto cestu potom treba ísť aj v noci s vozíkom naspäť. To ešte bude zábava a som zvedavý, že o ktorej vlastne sa bude vykladať auto, lebo to je tiež na dlhý príbeh. A kde ho ešte dáme? Tyle, zišiel by sa kameraman, si tak poviem asi. No dobre, tak ja si ladím rádio nejaké, dúfam, že pôjde. A letíme pre vozík a dám vám info potom od vozíka a ako vyzerá súprava. Takže zatiaľ. No, mierne zarastený vozík. Ale niečo by sa nedal urobiť. Takýto nádherný, s ktorým sme už ťahali XY aut. Máme ho zapojený. A tu je tá legendárna Kia, ktorá je viac v servise ako asi na cestách. Ale to je jedno, vozík utiahne. Ona je hlavne ako pracovné auto okolo domu, tak si myslím, že je to good. No a teraz odviesť domov, zrobiť miesto na auto a zobrať priateľku aj spre auto. Dobre, tak videli ste, ako sme si autíčko naložili, alebo ako sme ho viezli, možno budú aj nejaké fotky. Je zložené tu na. Tu je k nemu motor, na ktorom sa už pracuje, pripravuje nejaké diely. Celkovo je to auto v dobrom stave. Na pár výnimiek, ako je. Ja by som vám to aj ukázal, ale nedajú sa dvere viac otvoriť. Takže interiér je takýto. Proste auto na generálku. Predný blatník je na vyhodenie. Takisto aj kapota. Neviem, či to bude vidieť. Takže kompletne prelomená a ohnutá. OK, to by sa ešte dalo. Motor ide sem. Rám na baterku. No, k tomu sa nevyjadrujem. To je kvôli výfuku. A je tam daný dosť debilne, keďže je hneď takto. A tu si niekto vyrábal nové a nespravil to tak, ako to malo ísť. Takže bohužiaľ. Plus je k tomu strašne veľa nových náhradných dielov, čo možno bude vidieť, ale iba možno. Ja vám to ukážem takto. Proste fakt kopa náhradných dielov a nových. A už vám budem ukazovať iba postup, ako, čo bude pokračovať, čo na tom budeme robiť a ideme zháňať diely vo veľkom. Najdôležitejšiu vec máme, čo nám chýba, musíme si všetko pozrieť, spočítať, pokontrolovať. Keby ste niekto mali 80-ku Audinu, 1.9, to je motor 1Z, 66 kW a chceli by ste ju dať do šrotu, mali nejaké diely na ňu, budem za to veľmi rád. A takisto, pokiaľ máte Audinu A4B5, 1.9 66 kW, je to ten istý typ motora, ten istý typ prednej karosérie, tak pokiaľ by ste z toho niečo mali a chceli by ste to pustiť ďalej na nejaký projekt, tak budem veľmi rád. A teraz trošku odbočím od veci. Tu je naše fáčko, biele. Už na neho dávame tieto svetlá ledkové, dole miesto hmloviek. Plus sa ešte vyrežú krytky, aby to pekne zakrylo. Pôjde to na jednu, na druhú stranu. Ďalej urobili sme si takéto pekné sánie. Zlaté. Keďže sme urobili aj zlatú kapotu so zlatým výduchom a zlatými kolesami. Plus na aute sa čaká za karburátorom, keďže ho nevieme zohnať.
Tak pokiaľ by ste niekto mali karburátor ešte z tých pôvodných, nie streky jednobodové a podobne, tak by som ho veľmi vďačný. Je to s manuálnym, v podstate manuálny karburátor, kde je sitič ovládaný tu na tie pôvodov. Tak pokiaľ by ste to mali, tiež by som bol veľmi vďačný. No a ja utekám, idem toto pozatvárať. Mám ešte inú robotu, takže beriem si Audinku, utekám a potom sa vám ozvem už v ďalšom videu, ako pokračujeme na tejto Audinke. Takže zdarec.